to, čo je teplárne. Teplárne sa neviem vyjadriť. Teraz odzadu sa vôbec, nechcem to spáť, že to je vietéru alebo nevietéru, lebo je tam 100% kriterium kúpna cena. A ja vôbec diskuziu, ktorú mám aj z ETK-u, aj z KDH, ktorú sa o teplárne bavím, tak v podstate otázka z nej, že aký bude vôbec priestor, aby sme nejaký priestor na províziu mal, keď mám súťaži so všetkými ostatnými, kde mám 100% kriterium kúpna cena. A je to jednoducho, tak sa to vyrobilo, na sa to inak nedalo. Tam je deal s Polácom, na Polácovi si niečo zarobil, ale typu, to ja neviem, to neviem, či ste vôbec hovoril, alebo nehovoril, myslím, že to spomínal. Dane, že si hovoril, že tam má byť nejaké desina. Desiatka. 20% z toho, čo on dostane, ako hrubom, ale on dostane hrubom. A to by bolo? Nie. To zbieje niekedy po konci, ja neviem, bude maj, možno v apríli. Takže, tie plány sú v pozícii, tie plány by som nechal otvorené a nechal by som to na vývoj. A tie by som nechal na tak, že jak sa situácia vyvinie a podľa toho, lebo nie je možné, že tam zohrá zmluvu, že tam bude dvoja pridaná úloha, že tam tá situácia, alebo že ten život peniaze, ktoré sa nejak bude lámať a potom, keď to takto bude lámať a na tom bude zohrať peniaze, tak som sa s tebou rozdielil. Ale neviem, čo to vyvinie. Takže tie plány mám toľko,